Dobrý deň, a tu je Banovská priehrada. Pozrite si, aké máme krásne počasie, výborný vietor na surfovanie. Ale nájdu sa aj tu aj takí ľudia, ktorí tu robia veľký bordel. Pozrite sa, rozbijajú tu fľaše priamo, kde sa vchádza do vody. Katastrofa, samé sklo. Pozrite na to. Ešte aj takíto ľudia sa v tomto storočí najedú. Niečo hrozného. Pozrite sa na to. Bránkovka modrá. Katastrofa. Včera bola zábava, pozrite sa. Krásne počasie. A takto to tu vyzerá. Samé sklo.